Ahoj, jsme tu dneska s Vojtíkem před jeho koncertem v brněnské kavárně Kafara. Ahoj Vojto. Ahojte. Od vydání Dětvianského snu, který byl vlastně tvůj jako největší hit, tak uplynul už skoro rok, je to 11 měsíců teďka v době, kdy natáčíme. A mě by zajímalo, protože v té písničce posluchačům předáváš hodně ze sebe a ze svých úzkostí z budoucnosti, tak by mě zajímalo, jaký je rozdíl mezi Vojtíkem, který tu písničku nahrál, a Vojtíkem, který teďka sedí přede mnou. Detviansky sen je tak trošku... tak trošku je to ako keby taký suicide note, takže predtým, keď som to aj písal, aj keď som vlastne ešte predtým tvoril hudbu, tak to bolo celkom akože... robil som to pre seba, najmä. Tú pesničku som napísal, pretože som mal ten nápad a nejak to proste išlo zo mňa. Jediné, čo sa asi zmenilo, je, že sa stávam ako keby lepším hudobníkom, alebo že mám lepšie skúsenosti teraz, keďže vystupujem všade, možne všade, fakt všade. Takže ten dětvianský sen vznikl, a promiň, že se třeba zeptám takhle napřímo, jako kdyby z nějaký touhy, jako kdyby spáchat sebevraždu? Áno, dá sa povedať, že hej. Ono to bolo skôr taký ten... mňa tak napadlo, že čo keby vlastne urobím taký súhrn celého môjho života a utrpenia, úplná tragédia. A originálne, aspoň ja som tú pesničku nevidel tak, že by mala nejaký politický podstón, aj keď veľa ľudí to tak vníma, ako nejakú tú politickú pesničku. Tá pesnička je skôr o takom osobnom smutku, fakt o tom vyrastaní v malých mestách, kde človek veľmi nemá čo. A hej. Sedíš tu teďka přede mnou, živý a zdravý. No. Tak co tě žene k tomu, aby si dál existoval? Ja neviem, úprimne, dakedy je to ťažšie, dakedy je to ľahšie. Sú dni, ktoré proste niekedy človek nemá náladu dýchať, ale sú aj dni proste, ktoré sú takéto, že vlastne sa stretávam s mnohými ľuďmi, že vidím ľudí z komunity. Predtým som až tak veľa v tej komunite ako keby veľmi, že sa nestretával. Ja skôr akože z tej rómskej komunity som sa poznal s ľuďmi. Ako náhle som spoznal viac queer ľudí a ľudí, ktorí sú podobní mne, tak to bolo veľmi niečo pozitívne určite. A som rád, že žijem. Když zůstaneme u té queer identity a té romské identity, tak to je něco, co my dva máme společného. A mě by zajímalo, protože jsem se dočetl hodně o tvé babičce a jak babička tě přivedla k hudbě, ale zajímalo by mě, co vlastně zbytek rodiny. Ja som ako keby z hudobníckej rómskej rodiny, takže moja celá rodina spieva, tancuje, skáče, takže áno, som z rómskej rodiny, čisto. A vlastne oni ma tak aj doviedli k tej hudbe. Tak trošku aj na silu, lebo prvýkrát, keď som bol na stage, som mal 2 roky a rómsku šatku a tancoval som s dievčatmi v súbore. A ten žánr, který děláš, není jako vlastně jako nějaký tradiční romský žánr, tak by mě zajímalo, jaký máš ohlasy obecně z romské komunity na to, co děláš. Romáci ako keby z Detvy alebo z okolia, tak berú to fajn, sú radi, že niekto proste z nás sa takto, že ako keby viacej stotožňuje so svetom, neviem ako to mám povedať. Naša rómska komunita je veľmi, aspoň u nás v Detve, je kusok aj otvorená viacej, keďže my máme napríklad, ja už ako malý som stretol queer človeka, mnoho trans žien rómskych z Detvy, ktoré vlastne ako keby kvôli ním taká tá stigma a celé toto vlastne není medzi nami. Takže oni ma, jasné, že nájdu sa aj takí, ktorým vadím, ale väčšinou je to akože veľmi pozitívne, že sú radi a som aj ja rád. A jak v rodině probíhal tvůj coming out? Protože vím, že třeba v mojí rodině neprobíhal moc dobře, vím, že to jako mezi spoustou romských rodin je stále tabu. Tak mám mrzí. Je mi 30, zvládl jsem to. A zajímalo by mě, jak to probíhalo u tebe. Ja som nikdy nemal coming out. Ja už fakt, ako som sa narodil, ja už som behal v tej rómskej sukni. Aj keď
všetci hovorili, že OK, to je divné, prečo chce tancovať stále v sukniach, ale už od malička vlastne to na mne nejak bolo cítiť, že takto, tak sa nejak skončím. A moja rodina je s tým ok, berú ma asi takého, aký som. Ty si ve svém umění dost hraješ i s genderovou identitou, máš i svoji drag personu, Cassandru. Tak by mě zajímalo, jak to vlastně zapadá do sebe s tvým nitrem nějak. Cassandra, alebo celým menom Cassandra Bibach, je vlastne moja ako keby drag persona, ktorá je postavená na takých tých stereotypoch rómskych žien. No zároveň je tam aj tá druhá stránka, kde vlastne reprezentujem svoju kultúru viacej a tak. Cassandra je ako keby taký môj oddych, pretože ja nie som vôbec seriózny človek a moja tvorba ako Vojtík je veľmi seriózna, keďže tam rozprávam o veciach, ktoré vlastne som si prežil. A Cassandra je taký ten môj výdych, že môžem si ako keby zo seba urobiť srandu, no zároveň aj poukázať na to, ako problematické a hlúpe sú tie stereotypy, pretože tie stereotypy, ktoré majú bieli ľudia, aspoň u nás na Slovensku, sú úplne trošku nereálne, že fakt takú rómskú ženu, ako oni si myslia, že je, som nestretol. Když se zeptám ještě, když přejdeme zpátky k té hudbě, tak by mě zajímal tvůj nějaký tvůrčí proces, protože tvůj velký vzor, jak jsem vypozoroval z tvého YouTube kanálu, je Lana Del Rey, tak by mě zajímalo, čím se třeba inspiruješ u ní, nebo prostě jak je tvůj tvůrčí proces, když píšeš písničku? Môj proces je podľa toho, aký je deň. Fakt, že rôzny. Niekedy mám akože nápad na melódiu, nejaký beat, alebo niekedy nejaká fráza, nejaký text, nejaký citát, ktorý ma napadne vlastne a z toho sa to odráža. Takže je to fakt, že rôzne. Väčšinou ja som taký introvertnejší typ, ja som zavretý doma stále, vidím, že 2-krát za mesiac a to tiež, keď musím niekde vystupovať, ako tu. Takže ja stále robím hudbu a vždycky je to niečo iné. Kam až by si chtěl ve své hudební cestě dojít? No, za rok by som chcel byť na tej výške. Dneska som teda tu. A za takých 10 rokov sa vidím ako taký dobrý učiteľ herectva alebo spevu, ktorý nejak... Ja hudbu nikdy neprestanem robiť. Hudbu vytváram už od 11, 12, takže je to niečo, čo ma naplňa. Nechcem veľmi sa ako keby opierať o to, že to bude mať nejaký úspech, preto aj vlastne idem na tú výšku a preto aj chcem byť tým učiteľom, pretože byť umelcom, či už v Česku alebo na Slovensku, nie je veľmi stabilné, bohužiaľ. Takže vidím sa ako niekto, kto pomáha možno ľuďom z našej komunity. Já ti moc děkuju za rozhovor. Ja ďakujem veľmi pekne. A vy nezapomeňte koukat, sdílet a lajkovat obsah Tuke TV. Najdete nás na Facebooku, YouTubeu, Instagramu, TikToku a nově i na Spotify a dalších hudebních aplikacích. Děkuju, že jste se koukali. Mějte se moc hezky. Smoke. Každý